pani poslankyňa, páni poslanci, pani poslankyňa, páni poslanci, milé dámy, páni, vítam vás na dnešnom zasadaní obecného zastupiteľstva. To je bolo zvolané za účelom, prečítam program. Zahájenie kontroly plnenia uznesenia národ rozpočtu základnej školy materskej školy kráľa Svetopluka, príloha k rezidentu obce o výške dotácie na osobné prevádzkové náklady dieťaťa, návrh rozpočtu obce na rok 2016-2018, záver. Má niekto k tomuto programu hlasovať? Ja sa vám chcem spýtať, že minule sme hlasovali, že diskusia občanov tam bude, teraz vypadla, na všetkých mimoriadných to teraz bola. A ešte zaujímavé, že interpelácia poslancov vypadla. Čo zo zákona je povinné, aby poslanci mohli interpelovať. Takže tieto dva body... Každý sa môže vyjadriť k bodu programu. Nevidím tom dôvod, prečo by nemohla byť, môže byť, dobre. Takže bude bod číslo 6, interpelácia. Sedem diskusia. Osem záver, áno. Dávam hlasovať, kto je za doplnenie tohto programu. Najsmeru. Budeme sa držať tohto programu, ktorý bol doplnený a celý prečítaný. Prejdem k bodu číslo 2. Zaujímavé zápisnice určujem pani poslankyňu Matulovú a pani poslankyňu Mizerovú. Prejdem k bodu číslo 2. Kontra plnenia uznesenia. Vzhľadom na to, že všetci poslanci obdržali a je uznesenie obšírne, myslím, že bolo by zbytočné ho celé čítať. Neviem, keď má niekto k tomu nejakú pripomienku, alebo to, tak nech sa páči, ale každý má písomnú formu, takže prosím, má niekto k tomu? Nemá nikto nič, dávam hlasovať. Obecne zastupiteľ Šimka aj verej na vedomie kontrolu plnenia uznesenia predchádzajúceho zasadnutia. Hlasujeme. Ďakujem. Vedenie bodu číslo 3. Návrh rozpočtu základnej školy materskej školy kráľa Svetopluka Šintaje. Takisto každý poslanec obdržal. Už niekoľkokrát sa k tomu bolo k tomu vyjadrované. Tak poprosím pánov poslancov. Došlo tam k zmenám, ktoré možno pán predseda finančnej komisie ešte zdôraznil. Ale každý bol upovedomený s tým, že čo prišlo, akým zmenám, čo sa odtiaľ vypustilo. A jedno dôvod není komfort. Takže upustilo sa od navýšenia počtu pracovníčok v materskej škole, ktoré sa bude riešiť až po prijatí detí. Tak z toho dôvodu ten rozpočet bol znížený o 5500 eur a tieto finančné prostriedky boli použité do iných položiek rozpočtu obce. A v prípade teda prijatia ďalšej pani učiteľky do materskej školy bude potrebné následne rozpočet upraviť a finančné prostriedky na jej činnosť v priebehu roka nájsť. Ďakujem pekne. Pani poslanci, hlasujeme o tomto. To je už len taká technická. Ja som si pozeral BZN-ko, ktoré sme schválili v decembri. Tam bolo, že navýšenie na učiteľky od 1.9. A z materiálu, ktorý sme obdržali, aspoň ja som ho obdržal, zároveň plat učiteľky od augusta 2015. Tak čo to bolo? Od septembra alebo augusta navýšenie? Od septembra. Pretože 1. septembra musí byť učiteľka prijatá. Pán riaditeľ nám napísal, že je to od augusta.
musí byť prijatá, takže najneskôršie. Dobre, lebo tu je napísané, že zároveň je to plat jednej učiteľky od augusta 2015. Dobre, dávam hlasovanie, sa páči. Obecne zastupiteľ Šimkaj schvaľuje rozpočet základnej školy a materskej školy Kráľa Svetopluka Šimkaj na 2016 a rozpočet materskej školy a školskej jedálne na 2016. Nech sa páči. Hlasujeme, kto je za? Ďakujem. Prechádzame bodu číslo 4. Všeobecné záväzné nariadenie, obce o výške dotácie na osobné prevádzkové náklady dieťaťa na materskej škole. Takisto poslanci obdržali vyčíslené všetky finančné prostriedky, ktoré sú potrebné. Má niekto niečo k tomu? Niečo nemá, nech sa páči, hlasujeme, kto je za? Tá dotácia oproti mnohom sa zmenšila o 5000 eur, dobre to chápem? 5500. Dobre. Takže potom tá tabuľka ako bude s ním? Je tam? Prílohe. Nech sa páči. Dávam hlasovať. Kto je za? Príloha číslo 1 obce o výške dotácie na osobné prevádzkové náklady dieťaťa. Hlasujeme, kto je za, kde sa páči. Ďakujem všetci. Ideme bod číslo 5. Úprava rozpočtu a návrh rozpočtu na rok 2016 a 2018. Takisto všetci ste obdržali upravený rozpočet, kde boli pripomienky, boli tam navýšené finančné prostriedky na to, na čo bolo poukazované. Máme? No, nech sa páči. Pán starosta, ja sa ospravedlňujem, že mám otázky. Ale minule som začal tie platy ZOS a OU. Nebudem to teraz preberať úplne dopodrobne, niektoré veci preskočím, čo boli. Prejdem hneď k veci. Osobný prípadom obecný úrad je z 13 tisíc roku 2014 navrhnutý na 20 tisíc roku 2016. 2015 je 16 tisíc. Keď ideme dom dôchodcov, je tam osobné prípadky 2014-2016 je 18 tisíc, pardon, 13 260 a 11 500. Po tej minulej diskusii ja som si dovolil vypočítať z tých nákladov, ktoré obec vynakladá priemerné platy. Rozposlal som to finančnej komisii, ekonomickému oddeleniu, poslancom a požiadal som, že ak je tam niekde chyba, nech prakticky mi napíšu, kde je chyba. Žiadnu odpoveď som nedostal, tak preto predpokladám, že ten výpočet asi nebol zlý. Ja prejdem k tomu výpočtu. Navyšovalo sa tam osobný príplatok. V roku 2013 bol priemerný hrubý plat, to je dôležité povedať, na obecnom úrade bez kontrolórky a starostu 934 a teraz v rozpočte 20 tisíc na osobný príplatok, čo v priemere vychádza 1214 priemerný plat na pracovníka obecného úradu. To navýšenie je tam zrejme, osobný plat môže ísť iba na platy. Ja som si tam dovolil navrhnúť riešenie, že osobný príplatok by nebol 20 tisíc eur, ale iba 14 tisíc eur. Bola by tam úspora 6 tisíc eur. Na ZOS ten skok 2013 a 2014 je tam tiež taktiež veľmi zrejmý. My sme dali 14 350, aký bol výpočet. Za základ sme zobrali plat roku 2014. Prečo 2014? Lebo ten skok 2013 a 2014 minimálne u obecného úradu
je vyše 40%, čo som vám minulý hovoril. Dobre, tých 40% zachovajme, to už sa tomu nevracajme. A ďalšie navýšenie za rok 2015 a 2016 dajme teda 8%, teda bude stúpať. Nemôže sa povedať oproti 2014, že by plat klesal. Takáto úprava nám prinesie, keďže tam ešte nie sú započítané odvody aj s odvodmi, 12 500 eur, ktoré môžeme použiť napríklad na cesty. A keď sa tam spraví táto úprava na tých 14 000, tak priemerný plat tam zostane 1079. Zisťoval som si, ako to je, že či skutočne aj v iných mestách, v jednom krajskom meste, na mestskom úrade, som sa pýtal, koľko je u nich priemerný plat stredoškoláka na mestskom úrade. Povedali mi 850 eur. Som sa pýtal, aký je priemerný plat vysokoškoláka. Povedali mi 1100, ale tam je zase riadenie 5 ľudí. Taktiež som zavolal do jednej dedinky, ktorá má 1400 obyvateľov. Na 1400 obyvateľov sú tam dve pracovničky. A nepovedali mi plat, lebo sú tam len dve. Som sa ich pýtal, že či to teda presiahne 1000 eur, tak mi povedali, že to nedosahuje 1000 eur. Ja touto úsporou sledujem to, aby sme finančné prostriedky dávali tam, kde obec prakticky potrebuje, aby sme potom nedotovali veci, ktoré potrebujeme ako úvermi. Jedná sa o 300 000 slovenských korún. To nie je málo finančných prostriedkov. Samozrejme, že toto bude závisieť iba od poslancov. Je to návrh, ako to upraviť. Ďakujem. Ja som si dobre pozrela ten rozpočet, ako to som si vedela, Jurako, že je to tak a tak, ako je mi to jasné, máš pravdu, Jako. Len prečo bol ten rozpočet schválený v roku 2014, minulý rok taký, aký bol, my porovnávame 14, 15 a 16. Ja som vychádzala, že my sme nastúpili, teraz sem ako poslanci, tak porovnávam 15 a 16, nejdu celkovo vyšielo tie 4%, predtým to bolo viacej. Ale prečo to bolo, to už dávam, prečo to schválilo minulé obecné zastupiteľstvo a nebudem spochybňovať, prečo to oni tak schválili, takže neviem, prečo sa vraciame, lebo ten plat určite rastol od roku 2005-2006 a tomu sa, pre mňa je to bezpredmetné, aby som tu skúmala 2014-2014. Ja rozumiem, že chceš ušanovať obce, ako peniaze, ale keď aj tie pracovničky a tak, ani si ich nezastávam, ja s nikým nemám nejaký vzťah blízky alebo jaký, není sú to ani žiadne absolventky, ktoré by dneska každý absolvent nastúpil s 800 eurovým platom, akože, to môžem povedať, sú to pracovničky, ktoré majú pár rokov do dôchodku, není to ani malý plat, takisto nespochybňujem, ale myslím si, že prešli už mnohí starostov, každý im ten plat navyšoval a myslím si, že bolo to na uváženie toho starostu ako nadriadeného orgánu, aký im ten plat dá, takže dávam to len na uváženie ostatným. Ja vysvetlím prečo. Len, Janko, to ti chcem ešte, že ťa preruším, že prečo bol ten plat, aj minulý rok sa schvaľoval rozpočet, nikto nemal proti nemu námietky, ja neviem, prečo sa teraz vraciame 13-14. Ja hovorím, nemám právo spochybnovať. Minulé obecné zastupiteľstva zrejme mali na to dôvody. Vidím, že oproti 15 a 16 je ten plat zvýšený v norme. Je? Je? Dobre, podporujem. Je to o tých 52 eur. V jednom momente my skutočne nemusíme pozerať, čo bolo minulé schválené. Nemusíme. Tam sa môžeme zhodnúť. Teraz ide len o to, či obec má v priemere na jedného pracovníka 1200 eur. Ak si myslíme, že má, tak poslanci nech to schvália, ale nech sú si toho vedomí. To je celé. Ja skôr som dával do pozornosti veci, kde to je nejak inak, áno. A tým, že neboli možno poslanci pozorní predtým, to ja už neviem. Možno tam bol úmysel, že to takto chceli. To ja to neriešim. Prečo 2014 som zobral, je tam nárast, keď si pozrieme z 9 tisíc na 13 tisíc. To je 40% nárast. Nepoznám zamestnania, kde by osobné poskočilo o 40%.
To myslím, že ty uznáš, že tak, to je 40-50 osobné nikto neposkočilo. No, ale zrejme bol na to nejaký dôvod, ktorý už nechcela... Ja ho neskúmam. No, ani ja ho skúmať ani nemienim, pretože ho nepochybujem minulé ulicné zastupiteľstvo, pretože za 4 roky zase neviem, či bude nás niekto tu skúmať, či áno, nie. Pre mňa je smerodajné porovnať rok 2015 skutočné čerpanie, navýšenie a ideme ďalej, aby sme sa už venovali aj veciam, ktoré tam máme venovať. Ja neviem, tak je to ešte na ja som otvoril túto tému, lebo myslím si, že 1200 eur tých žiadostí na plat na obecný úrad budeme mať veľa, aby tam mohli pracovať. A ide o to, že aby sme si potom nebrali úver, lebo nemáme na niečo peniaze. Peniaze ako sú. Dobre, ja nechcem diskutovať, ale ja som ako povedal, že takáto je realita. Ak pani poslankyne a poslanci si myslia, že je to ako v poriadku, tak ideme ďalej, akože tam... Ale tam sa nehovorilo o žiadnom znižovaní platov, tie platy by zostali. Ona ani nechce znižovať platy. Platy im zostanú ako len ten balík, ktorý je tam na prerozdelenie, ktorý sa dá po osobných odmenách potom prerozdeliť ďalej, sa dá použiť na niečo úplne celkom iné. Áno, Slavko, len ja som hovorila, že som to porovnala 2015 za 16. Ja nemôžeš som poslanec Slavko volebnom... Nemôžeš porovnávať 2015, lebo 2015 ešte nebolo zatvorené. No, tak nebolo, ale máš tá skutočnosť. Dobre, ale predsa minulý rok niekto tu iný schvaloval ten rozpočet na rok 2015, nie? On bolakiaľ musel vychádzať, keď nemá 2015, som zatvorené. Prečo je to bezpredmetné? Skúmať. On sa nevracia do minulosti. A do čoho? 2014 čo bolo? On len zobral rok, ktorý bol uzatvorený. Keby bol uzatvorený rok 2015, zoberie rok 2015. Ja tiež akože nehovorím, že má pravdu, alebo že je to dobre. Raz sme povedali, že staré hriechy nechajme, posuňme sa dopredu. Ja tiež sa chcem posunúť dopredu. Ale od bola čoho sa musíš odpichnúť. A pokiaľ sa im tie platy neznížia, zostanú im také, ako majú. A ešte okrem toho sa ušetrí suma, ktorú vidíš na projektore. Jako není o čom, podľa mňa. To je môj názor. Každý má hlasovať. Dávam hlasovať, kto je za pôvodný rozpočet, ktorý bol predložený bez úpravy pána poslanca Šimočíka. Pán starosta, vy musíte o poslaneckom návrhu hlasovať. Ako to ide, ako poradia som sa vedel k materiálu, dávam návrh na úpravu. Lebo poviem príklad, ja som za rozpočet, len toto je rozdiel. Áno, len si nepovedal, že dávaš návrh na úpravu, len si nám to dal. Tak to vyhodí, to sme vyhodili. To sme vyhodili. Tvoju myšlienku si povedal. Takže môžeme prijať návrh tvoj a môžeme dať ono hlasovať. Dobre, dávam hlasovať. Kto je za návrh pána poslanca Šimulčíka o úprave platov a znižení platov na obecnom úrade? Tak, ďakujem pekne. Držal sa. Proti. Ďakujem pekne. Neprešlo. Dobre, ideme ďalej. Takže. Dám rozpočet. Dám hlasovať. Pán starosta, ešte mám jednu vec. Ale už naraz toho. Dobre, pardon, keď ideme o rozpočte. Ja tu mám jednu vec, my máme rozpočet, ktorý ideme schvaľovať v programovej štruktúre. Áno, máme tam kapitoly a podkapitoly. Máme uznesenie, ktoré hovorí, že budeme bez programovej štruktúry. Na jednej strane schvaľujeme s programovou štruktúrou, kde máme obecný úrad, kde máme všetky takéto krabičky. Na druhej strane máme uznesenie, ktoré nám hovorí, že to budeme robiť bez programovej štruktúry. Zákon hovorí, že do 2000 obyvateľov to skutočne nemusíme mať, ak to nechceme. Áno, ja som ten zákon tam vypísal. Ale vzhľadom na to, že to je prehľadné,
Ja by som si dovolil, aby sme zrušili toto uznesenie, aby sme mali s programovou štruktúrou takto, ako ste ho dostali. Nie, takto, ako ste to toto programovou štruktúrou. Ja vám, že zvlášť ma všade vyčísla. Počujte, tá programová štruktúra je len ako pomôcka, aby ste sa tom lepšie vyznali. Takto. Nie, to keď bude s programom schválené, to bude úplne inakšie. Toto je len naša pomôcka, aby sme sa v tom vyznali. Ja, dobre, ja vám to budem robiť bez programov, ale takto sa mi to zdalo lepšie, že mohli ste sa v tom lepšie orientovať. Áno, ale preto tie programy používam, ale kebyže schválite s programami, tak to je hotová katastrofa. Lebo to sa musí zámer, ukazovateľa, čo ja viem, čo ešte vyhodnocovať. To je úplná hovosť. Do 2000 dobyvateľov nám umožnili, že nemusíme mať tie programy, ja som vám ich tam len nechala ako pomôcku. Ale ja keď odovzdávam výkazy, tak odovzdávam bez programov, lebo tak je to schválené. No dobre, Janko to chcel do uznesenia, keď si ich vyžiadame, máme ich vždy k dispozícii. Áno. Áno? Lenže keď už dáme programový rozpočet, tak to je celkom iné. Zámer, ukazovateľ je tam neviem koľko, musí byť ešte k tomu. Tak toto je naša pomôcka, tie programy. Jedine, či by mohlo byť, Janka, to, že môžeme im to preniesť do bežných výdavkov kapitálov, vieš tak? Tak to tam je, sedmičky po kapitálové. Keď schválujeme takto rozpočet, tak... Dobre, ja vám tie programy vyhodím a to nebudete mať. No potom to bude úplne neprehľadné. No tak, ale preto som vám ich nechala, ale keď chcete schváliť programami, tak to je hotová katastrofa. To 2013 sme to takto robili. No ale jak sa to robilo? To ja neviem. No otrasne. Lebo som zámer ukazovateľ, všetko som si musela vymýšľať. To je neskutočné. Takže, dobre. Mesta to má, lebo tam nech sa páči, dáme hlasovať. To je prehľadné, načisto nie. To je záľavok pána poslanca Šimunčíka. Hlasujeme, nech sa páči. No, počkaj, čo je ten návrh? No, čo bude? Nech sa páči. Programový rozpočet. Programový rozpočet. Ale bolo programová štruktúra. By sa prišlo určite, že to nebolo prijaté, že vypúšťame programový rozpočet. Lebo prakticky... Momentálne teraz máme uznesenie, že nerobíme programový. A hentel, čo som vám tam tie programy dala, to som vám dala len ako pomôcku, aby ste sa v tom vyznali. Ale na mestách je to celkom iné. Ale je to komplikované, je to ďalšia robota navyše. Je to komplikované, na čo si budeme komplikovať život? Ja to odovzdávam na daňový úrad bez programov. To len pre vás je tie programy. My to takto schvalujeme. Keď schvalujeme takto program, tak je logické, aby sme ho tak aj mali. Ale tie postočky, ktorú banka majú, nie? Presne. Nemáme. Potom nemôžeš ustražiť slavo to, že sa medzi podprogramami nebudú presúvať. Čo? Neustražíš. Teraz, keď je programové, my môžu povedať, v tomto podprogramu budú takéto peniaze a nemôžu sa presunúť nikde inde. Teraz je to jeden balík a sa môžu presúvať. Preto cesty z ciest sa zobrali peniaze, lebo formálne ty to takto vidíš, ale reálne to takto nie je. Áno, a teraz ide o to, že keď my toto neschválime, tak my tam môžeme dať túto na cesty také peniaze. Ale to je v jednom balíku. To nie je v programe. Z programu sa už ťažšie šachuje, na čo treba dať. A toto je to dôležité. Treba si uvedomiť jedno, že rozpočet... Treba si uvedomiť jedno, že rozpočet není dogma, ktorá sa musí dodržať do haliera. To ani doma nedodržíme. Rozpočet je na to, aby sa s ním pracovalo aj v priebehu roka. Aby sa dokázalo zobrať z jednej položky, ktorá nie je čerpaná, na položku, ktorá sa musí čerpať, alebo je ju nutné čerpať. To je v poriadku. Toto hovorí o štruktúre rozpočtu. A prakticky to chráni rozpočet, aby sa spravilo to, že na cesty sme mali 45 tisíc a zrazu nám tam zostalo 20. A keď my zabránime, aby to bol presun tých prostriedkov spod programov do iných podprogramov, tak tým prakticky zabránime, aby sa to stalo. Je mi to jasné. Ale to isté môžeš docieliť aj teraz. No, ale keď príde k takej situácii, jak prišlo teraz, že sme teda museli tie peniaze potom, kde ich zoberieme, na to si zoberieme úver, keď došli nejaké havarijné stavy. Schválime, že 6 do roka zasadáme, my ich len presunieme. My len schválime, že ich budeme presúvať. Áno, lebo budeme o tom vedieť a budeme prekvapení na konci roka, že tam tie peniaze nie sú. No, však už by mala byť medzi nami už za ten rok nejaká dôvera. Nekonfliktujeme to zbytočné, na to si ekonomovia, ktorí hovoria, že takto, ako to fungovalo, to bolo dobre, bolo to v poriadku.
Takže ja si myslím, že boli to takto hodné udržať a aby sme fungovali aj ďalej, pretože komplikovať si samostatný život takto nie. Ale dávam na svoj. Kto je za návrh pána poslanca Šimončíka? Prosím. Jeden, dvaja. Ďakujem pekne. Držal sa. Ďakujem. Protiv. Ktorý, koľko bol držal sa? Držal sa 5. 5? 1, 2, 3, 5. Ty si bol proti slovo? Držal sa. Aj slovo, takže všetci ostatní. 7. To mám ja 7 ľudí len. Dvaja boli za. 5. 7. Držal sa 7? Držal sa 7. Dobre, takže. Ideme hlasovať za rozpočet. V prvom rade, obecné zastupiteľstvo berie na vedomie viacročný rozpočet na roky 2017-2018. Nech sa páči, kto je za? Všetci, ďakujem pekne. Obecné zastupiteľstvo Šimka schvaľuje rozpočet na roky 2016 bez pripomienok. Nech sa páči. Hlasujeme. Jeden. Ďakujem. Držal sa. Dvaja. Traja. Aha, pardon. Dobre, prechádzame k bodu číslo 6 interpelácie. Prosím, pán poslanci. No dobre, tak ja sa teda prihlásim, no, dobre, k tej interpelácii. Ja možno, že to nesúvisí, ale súvislí to aj s rozpočtom, že teda malo by tá interpelácia byť k programu. Ja by som navrhovala, aby sme už konečne teda zaujali stanovisko k tomu, čo chceme robiť tento rok, čiže k tým cestám. Vymedzili sme si peniaze, zastupiteľstvo bude až 22. februára, aby nám rok neutekal a konečne, aby sme už začali niečo robiť, tak navrhujem, aby sa už aj nejaká komisia dala, aby sa teda dalo tá výzva, alebo teda to verejné obstarávanie, alebo teda vyhlásila nejaká tá súťaž, aby konečne tá komisia zasadla a začali by sme už tieto veci konečne aj robiť. Lebo zase ubehne február, potom bude i marec, júl a tak ďalej, aby sa nepohneme nikam. Aby teda, lebo už mám také od občanov, že prosím vás pekne, čo už tam robíte. Pak som dostala takéto pripomienky, čo tam robíme, tak prosím vás, už im ukážme, že naozaj bola, čo robíme. Takže to je len taký môj návrh, aby sme, hoci už aj v januári, lebo kedy, začali robiť. A ohľadom teda hlavne týchto cestí, aby sa peniaze nestihli minúť inde, aby nebola nejaká havária, aby sme teda... sme si schválili aj nejaký ten úver, lebo cesty treba vymerať, koľko ich treba určiť, ktoré treba plány, áno, a tak ďalej, projekt vypracovať. V prvom rade sa musíme dohodnúť, čo chceme s tými cestami. Áno. Ktoré cesty chceme, áno, a aké výšky. Áno. Tak ja tu bol návrh pána starostu, v nejakom vyššom rozsahu, možno by sa jednalo 80 až 100 tisíc eur. V tom prípade tieto peniaze určite v rozpočte nemáme. Je tu jedna z možností, ktorý u mnoho bol ten návrh, bolo zobrať si úver. To je takisto na tom, aby sme sa o tom porozprávali. Teraz máme vyhradené hlavné cesty, máme tam nejakých 32 tisíc na vykáza nám to možno na opravu jednej cesty, s ktorou môžeme začať už aj. A teda myslím si, že asi nebudeme ani meniť tú uliciu, asi ostávame pri tej športovej, ktorá bola už teda v pláne minulý rok. Bola športová, za 30 tisíc zázor nespravil. To bola prvá ulica, takže ja neviem, či to meníme niečo, alebo neviem. Neviem, bola verejné súťaže, koľko vysúťaží sa, alebo jaká cena sa tam navrhne. Slavko, cenu vieme približne, vieme sa vybať, aké, ale máme nejaké tie ponuky. Jasné je, že teraz, keď to bude oficiálnou cestou, možno, že tá cena bude iná. Tam sa to skolísali. Dve zastupiteľstva pozadu boli ukončené tým, že bude vyhlásené verejné obstarávanie. Dostali sa na obecný úrad ponuky. Dobre vieš aj ty sám, boli sme tam. Áno. Neboli sme tam raz a verejné obstarávanie vyhlásené nebolo. Tak ja takže práve na to apelujem, aby sme s tým začali. S tým sa začalo, s tými cestami. To, že sa to nedotiahlo, ja nemôžem vyhlásiť verejné obstarávanie.
Dobre, vieme, že tie peniaze museli byť minuté na iné veci. Minuli sa teda peniaze na tú školu, minuli sa na školu. Tak jasné, že tým pádom sme mohli vyhlásiť verejné obstarávanie, keď sme nemali prečo by museli? Slávka, dobre vieš, ak sme teda skončili, zasa tu teraz hádame, prečo? Prečo ja sa nehádam, no. Ja sa len pýtam, že prečo by museli. A kamar, keď sme slúbili, že tú cestu spravíme, no. Boli tu aj také položky, že by sa to tam bolo vošlo. Prečo by museli? Tak jak bol navýšený ten rozpočet tej opravy školy a jak bola spravená škôlka a jak boli prerobené tie bytovky, teda ten byt na pracovné dielne, ja netvrdím, že by sme to neboli schválili. Ale prečo sa muselo ísť takouto cestou a dostali sme to na tanieri už až po hotovej veci na schválení. To není, že tu nič nerobíme. My sme na tých cestách, Roman, boli v sobotu. Ale dobre, ja veď... Mimo zastupiteľstva všetkého. Na čo máme? Na čo máme? Ja som dole ide na to. Poďme na to. Nebolo vyhlásené verejné obstarávanie. Tak ty nehovor, že tu komisia nič nerobí, alebo niečo. Ja som také niečo nič nepovedala. Ja som povedala, že lebo takto nás berú ľudia. Áno. Takto nás berú ľudia. Áno. Tak začníme už januári, tak možná, že rok sme sa hádam spoznávali. Alebo ako, ale poďme už na to. Možno to musí dostať niekto konkrétne. Ja hovorím, určíme komisiu, určíme, kto to bude, kde si s tým musia, až koľko majú metrov, čo sa tam treba robiť, či tam treba kanále, či tam treba, ja neviem, tu sú chlapi, vedia to po právnickej stránke, po technickej stránke, takže je problém. Teda učíme voľa koho, teda no. Starostu. No samozrejme. No, ale vy nerozstavíte. No samozrejme. Ja už sa k tomu len, keď môžem. Samozrejmá vec. Na cesty boli určené nejaké finančné prostriedky, lenže nevidel som dôvod, aby som odmietol 46 tisíc, ktorá došla na rozšírenie škôl alebo škôlok. A myslím, že ani z vás by to nikto neurobil, keď dostane peniaze zadarmo a má možnosť zveladiť a rozšíriť obecný majetok. Aby sme my polemizovali nad tým, že či sme tam museli doplatiť toľko alebo onakoľko, samozrejme, vec, bolo to potrebné a ja si myslím, že tá škôlka nie je nikomu na škodu veci a že tá škôlka funguje pre nás, pre Šindavanov, aby sme im spohodlnili alebo tá urobili pohodlnejší život, že majú tie deti kam dať. Pani poslankyňa Ležnáková, samozrejme, vec, bola pred niekoľkými rokmi zástupkyňa starostu. Takéto návrhy, ani jeden som nepočul od nej, som prekvapený, že s týmto vychádza, s takouto vysokou ekonomikou, takže neviem, žasnem, ale musím to spomenúť, pretože nebolo to nikde. Ja vracím sa naspäť tým školkám. Ja si myslím, že tie peniaze neboli vyhodené len tak do vzduchu, boli použité efektívne a slúžia všetkým občanom obce Šintava. To je to. Na porade asi mesiac dozadu bol návrh, že by sme mohli spraviť všetky cesty naraz. Športová, nové doby a tak ďalej. Ale z finančných prostriedkov 35 alebo 40 tisíc to nijako nespravíme. Tých 30 môže pomôcť ďalším peniazom. No teraz to. Áno, aspoň tu jednu spravu ľudia videli. Ale to bol návrh dobrý, pretože 100 tisíc není až tak veľa. To si bežne mladí ľudia berú. Nenechala si ma dokončiť, som chcel povedať to, že bavme sa o tom, či si zoberieme úver tým 30 tisícom, ktoré máme na cesty a budeme pokračovať zadaní cez štatutára, cez výberové konanie, cez všetko. Keď nebudú peniaze, nemôže vyhlásiť žiadne výberové konanie, nemôže konať ďalej. Môže konať len tak, že áno, objednáme si niekoho na tých 30 tisíc a tá cesta bude stáť viacej ako 30 tisíc. Tam treba spraviť, hovorím o športovej, tam treba spraviť parkoviská k tomu, lebo je tam veľký plac, kde stojí stále voda. Tam treba tú vodu odstrániť, odvodiť. Na to treba všetko myslieť a na to 30 tisíc určite bude málo. Bola tu ponuka, že sa vrátim za 21 a tak, to mi nijako nepokrylo. Nijako. Ja len toľko k tomu. Bavme sa o tom, či zoberieme úver a môže konať už aj zajtra, alebo nezoberieme úver. A budeme sa hrať s 30 tisícmi po prípade, keď nám niečo tam
ešte niekde vystane. A máme k tomu nejaký posudok znalecký, stavbársky, že naozaj treba takto, že tam stojí voda? Tak to je v plánoch. Ale... voda tam stojí. To sa vyjadrili, keď môže Slavko, to sa vyjadrili tí, čo tam boli, však Matý tam bol. Treba tam spraviť nejaké odvodňovacie žľaby, treba tam spraviť nejaké vsakovacie jamy, ináč sa tá voda nedá odtiaľ z toho priestoru dostať. Keď my to spravíme, pardon Michal, spravíme tam cestu, my ju nasmerujeme do toho zeleného pásu, samozrejme aj čerka nám bude stáť pred garážou pána Stehela a tých priestorov ostatných, takže my si vytopíme sami vstup do športového areálu. Takže treba tam takéto riešenie a takéto zásahy urobiť, pretože bez týchto úkonov tá cesta síce bude pekná, samozrejme, ale bude hová. Po dažďoch budú obrovské problémy. Takže tá cesta tá musí byť kompletne spravená. Aj s tým, že bude odvodnená. Musí sa to tak pretože spraviť. Ja som za, môžeme ju spraviť aj len cestu, v poriadku, ale potom sa budeme k tomu musieť vrátiť. Sa páči, ja dávam do navrhne, môžeme navrhnúť, alebo ideme do toho, ideme do... Alebo ideme do toho, že si zoberieme ten úver, nemusíme ho vyčerpať celý, ako som minule povedal, len že nikto ho neschválil, takže ja som nemohol konať, bez peňazí nemôžem konať, ani výberové konanie nemôže nič robiť. Boli návrhy samozrejme, ale dali čo môžeme robiť, nič. Ja sa čím hľadám na ten úver, koľko percent? Spodobre ulice, ale 1,8. Dobre, aby sme dostali takú dokumentáciu, akože je to toľkoto metrov štvorcových, toto tam treba spraviť, takéto sú náklady, my tu rozprávame o niečom, čo nevieme vôbec. Či tam treba spraviť to odvodnenie, aké sú možnosti. To je na tom stále, no dobre, len my to schvaľujeme tie peniaze. No, či sa to dá spraviť takýmto spôsobom, iným spôsobom. Toto, čo ty žiadaš, to nemôže spraviť starostali ani nikto z nás. To musí byť návrh. Dáme štúdiu spraviť? Ja dám. My môžeme dať zadanie. My môžeme dať ten zadanie, že potrebujeme toto a toto a už ponuke. To už asi viete, lebo však už sa robili dáke cesty u nás. Nevieme, štúdiu sme nikdy nerobili, to sme prišla konkrétna, boli oslovené firmy, prišiel ten prišiel, spravil nejakú ponuku, tento, toto, tak to bolo. Takže zatiaľ sme nerobili žiadne zámeranie, žiadne, ja neviem čo všetko možné, to boli opravy ciest. Ale teraz, čo tu hovorí pán poslanec Čimočík, tak to my ideme do hlbokej štúdie, ktorú treba spraviť. Takže to ste vy povedal, že toto treba všetko spraviť, ja neviem. Takže máte asi taký základ, že to treba spraviť. Ja predpokladám, že na základe niečoho hovorí. Áno, samozrejme. Takže, bol tam so mnou pán poslanec Polák, pán poslanec Lipovský, boli na tej ceste pozrieť, hovorím konkrétne o športovej ulici. Toto tam bolo povedané. Bola tam firma, je tak? Bola tam firma, boli zástupcovia firmy dvaja, neviem, akej Martin ich dotiahol tam, tak aj ešte to teda dopadlo. A viaci sa neozvali oni. Že sme tam boli štyria, ktorí si ju v podstate odkrokovali, to je odmerali, šírka, toto medzi sebou sa rozprávali, to sme my nepočuli, ja som potom sa opýtal konkrétne, ako túto vodu, čo tu stojí, pred budovou garáže až po vchod, dostaneme preč. Povedal nejaký odborný názor, reku, preložte mi to, lebo však nemusím všetko vedieť, tam sa dajú zverné nádoby z umelej hmoty, ktoré tú vodu všetku pohltia a tak ďalej a tak ďalej. Dobre, ale viac sa neozvali. Potom sa ozvala firma, ktorá tam asi tiež bola, dala ponuku za 21 000 a niečo, čo sa nám, ja som mu pozeral, zdalo málo a ešte jedna, ktorá dala za 34, ale takisto nebolo rozpísané, čo bude, ako bude, kam bude. Toto bude, myslím si, v zadaní verejného obstarávania, potrebujem spraviť športovú dĺžka x metrov, šírka x metrov, odvodnenie. Nové domy, dĺžka, šírka, toto a ďalšie našimi požiadavkami. A potom firma nech si ide odmerať, keď chce spraviť návrh, nech si spraví presný rozpočet a môže ísť do súťaže. Taký je asi postup podľa mňa. My sme tú športovú zadali v júna, schválili sme. Ja myslím, že pol roka sme strátili, že sa na tom nerobilo. Toto všetko už mohlo byť pripravené, aj keď cesta nie je. Už je to za nami, to už sme ho nespravili. Nie, ja sa k Alenke pripájam, máme nejaké svoje peniaze, schválne úver, keď chceme a poďme na všetky. Dôležitá je športová, reprezentujú nás tam.
chodia tam iní ľudia, dôležití ľudia sú aj na nových domoch, aj všade, poďme robiť všetky, nech si, nech si nejaký dojem, že nejako uprednostňujeme, takže... Všetky má z 300 tisíc, ale bude na to stačiť, keď 300 tisíc nám uvidíme, ja nehovorím, my sme to tak konštatovali, že možno spravíme, tak možno urobíme dve, tak tie najdôležitejšie, nové domy, športovú. A dlhá by to sa spravilo za 46 tisíc, nie? Tak, a to je aj 2 km aj pol možno cesty, neviem. Tak ale tam sa nerobilo žiadne odvodné. Aj na nových domoch, tam je len cesta spraviť, tam to až také tiež nebude, tam bude komplikovanejšia tá športová, tak uznáme, keď toto si všetko urobí, to my keď budeme na to uvažovať, my nič neurobíme. Ja som za úver. Ale najprv to treba preskúmať. A skúmame si 3 roky, že? Ja si osobne myslím, že najprv by bolo treba spraviť nejakú poradu k tomuto. Poradu k tomuto. Stavebná komisia. A tam by sme sa dohodli. Poradu, stavebná komisia. To sa vyjde. Ja si myslím, že sa budeme radiť a radiť a radiť a nerobíme nič. My sa radíme, radíme, radíme. To je celé, však to je také ťažké. Ideme spraviť dve cesty. Dobre, aby sme vyšli, aby sme vyšli, nebude peniaze, budeme potrebovať tak či tak. Nejakému záveru k tomuto, lebo aby sme zbytočne zlačili sa zahovoriť, že berem úverom, o tom to bude splácať. Ja sme sa zbavili úverom. Ja rozumiem, ale... Dela naša hora, ale by sme sa zbavili 82 tisíc ročný. A 82 tisíc eur ročný splácam. Najlepšie nabrať úver, a potom čo? A potom budeme vykrikovať, že to nemáme. A však dobre, poďme postupne, akože máme tu jednu cestu, máme tam nejaké financie, vyriešme ju a ideme ďalej. Keď si povieme, že dobre, vidíme ako, ako to pôjde, spravíme ďalšiu cestu, ďalšiu, ďalšiu, ďalšiu. Keď sa nám ročne podarí opraviť dve cesty, to je 6 ciest. No. Keď sa ľudia narasú, aby sme nejaký záver tomu dali, neviem, dám v prvom rade. Ešte môžem? No, aj na tú jednu cestu, keby sme treba výberové konanie, tak isto. Samozrejme. Vieme to spraviť tak, že dneska si ten úver určite sa nedohodneme. No ale kedy budeme to konanie? Ale najmä by sme sa postavili ďalej. Nech sa teda urobí to verejné obstarávanie na tú športovú ulicu, nech sa zadá. Aby sme zadali na tú prvú, teda, ktorú už máme ozaj pol roka schválené. Pustíme sa tou cestou. My keď úver zoberieme za 3 mesiace, povieme si za 3 mesiace, že poďme do toho, možno, že ešte bude kopu ďalších vecí, takisto si pripraví obecný úrad, si pripraví papiere, čo nás stoja tie úvery tento rok, alebo ďalšie obdobie, koľko splácame, koľko by nám to spravilo navýšenie mesačné, tých 100 tisíc, tak to zoberieme na 5, na 10 rokov, nech nám to pripravia a určite sa nám bude lepšie aj ľahšie rozhodovať ako takto, ale teda to verejné obstarávanie na športovú ulicu by bolo treba vyhlásiť. Je vybraná športová ulica. Áno? Áno. Dohodnutí všetci. Áno. Dobre. V januári vyhlásime verejnú súťaž. 2016? Áno. Samozrejme. Martin, Sraňa. Tipky. Syna Rene. Ďalová. Áno, 2016. Má skúsenosť. Dobre. Ktoré už tu budú mechanizmy. To je každý možno 1000, 2000 eur denne zase dole z toho. Tak na základe toho tu sa aj vychádzalo. Ešte sme sa bavili, pred tými dvoma mesiaci sme sa rozprávali o tom, že pôjdeme a určíme si presne ktoré. Lebo nielen dlhá, máme tých ulic aj maličkých, dole pod Dombalom je kopu, ktoré by si zaslúžili. Vieme o nich. Ulica okolo Kyžnánskych, pardon, ešte keď môžem, tá je v katastrofálnom stave, teraz sme už šťastí. Tam tých ľudí zatápa, tým teče do dvora, takže... Vieme, že tých ulic je to viacej, len teda... To možno ani neviete, poslanci, ktorí tady nechodíte, alebo nepoznáte to, ale... Myslím, ten návrh, čo vám Roman bol dobrý. Poďme prvou, ideme, spravíme, uvidíme. Dobre. Keď ešte verejné obstarávanie, to neznamená, že to my musíme ako zrealizovať. Ak dá na to dobu musíme. Do prstu.
tá je pekno spravená, dobrá je tá ulica, nemám tým. Teda tam bolo to, že tam sa nerobilo nič iné, urobila sa cesta, opravila sa vlastne. No, ale jaká bola, tá bola tým? Ale tá športová má trošku viacej týchto technických problémov, ktoré treba vyriešiť. Ja nerozumím tomu, nebudem sa to vyšať. Vieme o tom, že má, je to tam. Tam treba všetko vybrať. No veď vieme, o čo sa je tam, necháme to na odborníkov. Dobre, ja by som si dovolil ešte, keď tu pani moja zastupkina povedala o komisii, ale ja by som bol rád, aby dohliadala aj komisia na toto. A navrhujem spraviť kľúčenú komisiu na túto cestu, alebo na cesty na opravu ciest. A by som navrhol do komisie pána Matušicu, pána Poláka, ja by som si ešte dovolil navrhnúť pani Režnáku ako šéfku stavebne, môže byť aj člen na komisii. Nie je to hlavné. Nech sa páči, môže byť aj pani Režnáková. Dobre, súhlasíme s týmto návrhom? Predseda komisie bude pán Matušica. Dobre, tak keď nebude v marci cesta, má sa pokojať. Mám dať hlasovať za to, alebo sme... Ale oni musíme zriadiť komisii. Je zriadená komisia, musíme hlasovať. Dávam hlasovať, musíme, to je za. Kto je za? To robíme v interpeláciách. Tak, ale to bol taký návrh, takže riešime to tak. Ale dobre, ja som Matušica, Polák, Holbíková, Režnáková. Oni sú poradní a starosta je výkonný. Jednoznačne, však to iné dane nemôže. Dobre, že ste vy. No, že tak to vybolo. Jednoznačne, že môžem uzavrieť? Ja by som mal aj toto, alebo ešte... Interpeláciu. Interpeláciu, pán starosta, mám jednu otázočku. Minule ste hovorili, že to námestie stálo, že sme tu robili 5000 eur a som vás poprosil, že či by ste toto vaše tvrdenie ako nedoložili. Zatiaľ sa tak nestalo, možno to nechať aj na budúce. Pracujem. No, dobre. Dúfam, že to nebude faktúra decembra 2015. Čo máme niečo? Uzatváram. Prejdem bodu číslo 7, diskusia. Nech sa páči. Ja by som chcel vyjadriť spokojnosť po roku, čo sem chodím a teda pracujem na finančnej komisii a tak ďalej. A po roku konečne vidím prvú konstruktívnu verejnú diskusiu. Veľmi sa tomu teším. Poprosím vás všetci, pokračujte v tomto trende, takýmto spôsobom sa tu konečne niečo dosiahne. Veľmi si to vážim, ešte raz, ďakujem. Ja som dodala, že páni poslanci, aby boli nápomocní pánovi starostovi, ale nie, aby bojovali proti a proti a proti. Nápomocní, aj keď všetko nevie, treba ho poučiť a nie poza chrbtom vykonštruovať. Ďakujem. Čo máme? Ďakujem pekne, zatváram. Ďakujem, že si pýtoval. Ty ako skúsený ekonóm vidíš veľmi do týchto, povedal, citlivých otázok a som rád, že si zaujal takéto stanovisko a tvoj odborný, môžem to tak nazvať, posudok, že aj tá práca, ktorá, keď pracuje vo finančnej komisii, nie je len tak, že sa tu niekto zíde a povie, ale že tie návrhy, ktoré sa dávajú, sú, by povedal, 99% akceptované. Takže ďakujem pekne aj za prácu komisie. S tým, že niekto má iné, tak musíme sa s tým meriť, ale dobre, v poriadku. Bol to návrh komisie, ja sa teším, že to bolo takto a že to bolo aj poriadko, aj bolo to schválené. Pán Mikulčík, povedal to isté. Záver. Ja vám všetkým si dovolím poďakovať za dnešné, myslím, že úspešné rokovanie Vrchného zastupiteľstva a tešíme sa
na najbližšie zastupiteľstvo, ktoré bude, ako sme povedali, 22. februára 2016. Zato som to povedal úspešne. Ďakujem ešte raz za účasť. Ďakujem.